Ahojte, vítam vás v novom videu a dnes si pre zmenu neotvoríme adventný kalendár, ale mám tu korejský beauty box. Musím sa priznať, že sú to už roky, čo som mala v rukách nejaký korejský beauty box. Kedysi dávno som si raz kúpila korejský beauty box z e-shopu Misha a bola som z toho nadšená, bolo to možno aj 6-7 rokov dozadu, proste veľmi dávno. A ostali sa akoby tu v Európe tie korejské beauty boxy vytratili. Viete, síce kúpiť nejaký korejský box na YesStyle alebo na Stylevanie, tam sa niekedy niečo objaví, nejaké také celkom výhodné boxy, ale tu v Európe je to dosť taká raritka. A preto som rada, že sa mi do rúk dostal tento nový korejský beauty box, ktorý sa volá Korean Beauty Box. A vyšiel v spolupráci s Beauty Love a K-Beauty House. Pokiaľ by ste náhodou nevedeli, čo sú beauty boxy, tak sú to krabičky, ktoré obsahujú množstvo plných produktov alebo aj miniatúr a za veľmi, veľmi výhodnú cenu oproti tomu, čo je vo vnútri. Myslím, že hodnota tohto boxu vo vnútri by mala byť až 130 eur a stojí 49,95, tak nejak, čiže okolo 50-ky, čiže naozaj to, čo nájdete vo vnútri, má viac ako dvojnásobnú hodnotu. Čiže ak použijete minimálne polovicu z tých produktov, tak ste ušetrili. Takže otvoríme si krabičku a máme tu takéto pekné darčekové balenie, čiže naozaj je to úžasné ako darček. Prvé, čo vidím, je takýto letáčik s názvom Korean Beauty Box a je to takýto sprievodca produktmi, ktoré sa nachádzajú vo vnútri. Čiže pokiaľ to objavíte nejakú značku, ktorú nepoznáte, alebo produkt, ktorý neviete, ako sa konkrétne používa, tak v tomto letáčiku si to viete prečítať. A ja by som tieto produkty začala si vybaľovať tak, ako sú vedené v tejto knižke. A prvým produktom je House of Dohua. Dúfam, že som to prečítala dobre, nemám šajnu, nepoznám túto značku. A je to White Rice Wash of Mask. Podľa popisu je to zmývateľná maska na tvár, ktorá obsahuje ryžovú vodu a jemné ryžové zrniečka, ktoré robia na pleti jemnú exfoliáciu a taktiež by mali rozžiariť pleť. Takže som zvedavá, značku vôbec nepoznám, je to takéto uzatvárateľné balenie. Takže uvidíme, aká tá maska bude, nemám žiadnu skúsenosť, ani predstavu, že čo mám očakávať, takže uvidíme. Druhým produktom je Nasi Fig, a to konkrétne Real Floral Calendula Toner. A tento konkrétny produkt veľmi dobre poznám a mám ho momentálne aj v kúpeľni, takže toto ešte nebudem otvárať, pretože práve dopotrebovávam druhý a ukážem vám môj. Takže to vyzerá moje tonikum, ktoré sa snažím už dopotrebať, pretože ho už mám dosť dlho a už by som mala dopotrebovať. A môže sa síce zdať, že je tu toho ešte veľa, ale je tu dosť veľa lupienkov nechtíka, ktorý tu pláva. A toto je úžasné, úžasné tonikum a mne je dosť ľúto, že značka Nasi Fig nie je taká známa u nás na Slovensku, nehovorí sa o nej toľko. Majú perfektné toniky, oni majú samozrejme aj iné produkty, ale to tonikum je úžasné, veľmi takéto osviežujúce, hydratačné, ľahké, perfektné aj pokiaľ máte citlivú pokožku. Veľmi pripomína Kiehl's, oni majú podobné tonikum s nechtíkom, takže pokiaľ dáte korejskú alternatívu, tak toto je topka. Tretím produktom je značka Mixon, a to konkrétne Bean Essence, ktorá obsahuje mix z fazuly, hrušky, granátového jablka a množstvo iných extraktov. A mala by táto esencia vlastne odstraňovať odumreté kožné bunky a masnotu. Takže toto bude perfektné pre baby s masnou pleťou, takže ja sa teším, až to vyskúšam. Taktiež tu píše, že neobsahuje žiadny alkohol ani parfumáciu a malo by odstraňovať taktiež aj čierne bodky z nosa. Takže som naozaj zvedavá, podľa popisu to znie veľmi dobre, takže vyskúšam a určite vám potom dám vedieť, že aké to je. Možno aj nejakú recenziu som napíšem na blogu. Ideme na produkt číslo 4 a je to značka Mizone Cicaluronic Water Fit Mask, takže máme tu aj platenú masku. Táto maska obsahuje centelu aziatiku a kyslenú hyaluronovú a uvidíme, aká bude. Mizone je veľmi dobrá značka, mala som od nej už množstvo mask. Konkrétne túto nie, to vyzerá byť ako nejaká novinka. A píše sa to, že je vhodná pre suchú a citlivú pokožku, takže to bude perfektné pre mňa, pretože mám citlivú pokožku. Suchú síce nemám, ale teraz na jeseň, v zime moja pokožka je na niektorých miestach suchšia, takže to bude super na vyskúšanie a uvidíme, aké to bude. Ako hovorím, Mizone je veľmi dobrá značka, ktorá nie je možno v posledných rokoch taká vyhajpovaná ako iné značky, ale
Je to jedna z takých tých starších značiek ako Miša, ktoré vlastne boli na trhu, teda boli, sú na trhu už množstvo rokov, takže vedia, čo robia a majú perfektné produkty. Piatým produktom je opäť značka Mizon, a to konkrétne Snail Repair Eye Cream. Takže je to očný krém, ktorý obsahuje až 80% slimačieho filtrátu, teda extraktu zo slimačieho filtrátu. A Mizon majú veľmi, veľmi veľa produktov, ktoré obsahujú práve tieto slimačie záležitosti, ktoré viete, že ja zbožňujem. A tento krém okrem slimačieho slizu ale obsahuje aj niacinamid a kolagén a je perfektný na vyhľadenie jemných liniek, taktiež na rozjasnenie čiernych kruhov pod očami, tmavých kruhov pod očami. Šiestým produktom je značka Kernology 95 a konkrétne Toning Light Up Repair Sun Cream. Takže máme tu SPF-ko. Čiže toto SPF-ko chráni proti UVA a UVB lúčom a okrem vysokej ochrany SPF 50+ obsahuje aj peptidy. A práve tieto peptidy pomáhajú pri regenerácii kolagénu v pokožke, pomáha taktiež proti jemným vrázkam, čiže nemáme tu na iba slnečnú ochranu, ale taktiež aj určitý anti-aging v tomto kréme. Musím sa priznať, že značku vôbec nepoznám, ale balenie a celkovo krém pôsobí veľmi luxusne. A tu sa píše, že to stojí okolo 22 eur, iba tento samotný krém, takže ako wow. Teším sa, až to vyskúšam. SPF-ka viete, že to je pre mňa must have v lete, ale aj v zime. Sme síce používam nižší ochranný faktor ako 50+, ale určite to vyskúšam. Najbližšie, aby som vedela, aké to je, pretože naozaj pozrie sa, aké krásne luxusné balenie to má. Predposledným produktom je dekoratívna kozmetika a je to značka Muse Chew Velvet v odtieni 06 Soul Rose. V letáčiku sa píše, že je to niečo ako lip cream, takže krém na pery, ktoré taktiež jemne farbí a má veľmi ľahkú textúru, ktorá sa akoby roztápa na perách a dodáva jej hydratáciu. Takže som veľmi, veľmi zvedavá. Vyzerá to nádherne, krásna farba. Keď som to otvorila, tak vyzerá to ako klasický tekutý matný rúž. Alebo je to možno niečo ako takéto masielko, ktoré zároveň aj farbí. Takže uvidíme. A farba, myslím si, že je veľmi pekná, nositeľná, taká jemná. Ono korejci aj väčšinou tú dekoratívku robia takú veľmi jemnú a nositeľnú. Nič také, že veľmi výrazná alebo too heavy. Takže sme to zvedla, aké to bude. A taktiež na obale sa píše, že je to vegan. Takže pokiaľ ste viac na produkty, ktoré sú priamo vegánske, tak tento rúž je vegánsky. A potom tu máme posledný 8. produkt a je to značka Goody a je to Oil Control Paper. A sú to papierky a máme v balení až 2 kusy po 25 papierikov. Pokiaľ neviete, čo to je, tak sú to papieriky na masnotu. To určite budú poznať baby, ktoré majú masnú pleť, možno pokiaľ máte suchú pleť, tak je to pre vás zbytočnosť, ale pre mňa je také malé must have. Je to vecička, ktorú státe do kabelky, je to malé, ľahké. Kabelka sa do toho slova stráti, ale je to ozaj takýto SOS pomocník, pretože keď ste niekde mimo, urobíte si make-up, krásny make-up, blablabla, všetko a prídete napríklad do reštaurácie, potom skočíte povedzme, že na vecko a uvidíte sa v zrkadle, že vaša pleť je masná. Tak prvé, čo ja vtedy robím, je, že siahnem po týchto papierikoch, zatlačím, ono to oceje všetku masnotu, nelesknem sa, bez toho, aby mi to porušilo make-up. Takže to je takýto malý pomocník, ktorý mám stále v kabelke a naozaj je to vec, ktorá sa v tej kabelke stratí, nezavadzia vám to tam, ale keď ju potrebujete, tak je po ruke. Takže pre mňa osobne je toto veľmi užitočný produkt, pre niekoho možno blbosť, pokiaľ nemáte masnú pleť, ale sa to viete posunúť niekomu, kto z vašho okolia má masnú pleť a ocení to. Takže v podstate tým, že sme tu mali akoby takýto dvojprodukt, tak máme dokopy tu až 9 produktov. A celková hodnota, ako som hovorila, je okolo 130 eur. Ja som vám tu dole písala pri každom produkte, že koľko každý produkt stojí, takže viete si to prepočítať, viete si teoreticky povedať, že ktoré produkty by ste použili, ktoré možno posunuli, a viete si vykalkulovať, či vás tento box vyjde lacnejší ako samotné produkty. Ale myslím si, že zloženie tohto kalendára, či vlastne kalendára, ale myslím si, že celkovo zloženie tohto beauty boxu je veľmi dobré, pretože máme tu na niečo na čistenie, čiže konkrétne nejakú takú masku, nie je to klasický čistič, ale je to čistiaca maska, takže je to v podstate čistiaci produkt. Máme tu toniku, máme tu esenciu, ktorá teoreticky môže slúžiť aj na miesto séra, potom máme tu naplatenú masku
a máme tu na SPF-ko, potom očný krém. Jediné, čo tu chýba, je nejaký klasický krém na tvár, ale tak zase je to beauty box, nemôžeme mať všetko. Možno namiesto tých papierikov mohli dať možno nejakú miniatúru klasického krému, to by som možno ocenila viac a potom by tento box od mňa dostal možno 10 bodov z 10, tak to je to možno, aby som hodnotila 9 bodmi z 10, pretože sú tu nové značky, dobré značky, kvalitné značky a tým, že to neobsahuje úplne možno tie značky, ktoré sú momentálne tak vyhajpované, ale spoznáte nové značky a minimálne o značke Nasifik viem, že je úžasná. Tu mám otestovanú a presne konkrétne tento produkt, ktorý tu je. A aj kvôli tomuto produktu som chcela tento box, pretože viem, že je to perfektné a toto tuniku mi už dochádza, takže ďalšie sa do zbierky určite hodí. Taktiež musím povedať, že je skvelé, že tento box obsahoval samé plné balenia a nebola tu žiadna miniatúra, čo je akože tlieskam, pretože mnoho beauty boxov obsahuje veľa miniatúr a menej plných balení, tu nám máme samé plné balenie, takže toto je naozaj veľké plus. Takže to bolo za mňa všetko, dajte mi vedieť, čo vám tento beauty box páči. Samozrejme odkaz, kde ho viete kúpiť, máte dole v infoboxe a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!